Dobrý deň. Tu je Janko Dobrý. A máme tu nový špeciálny diel. Možno pokúšem, možno mi opuchne ruka, možno, že mu budem musieť amputovať. Keď sa pozrieme do tohto rohu, zmizni do piče, ty vyjebaná kokotina. Už keď povieme do tohto rohu, vidíme tu pavúka nebezpečného. Je tu. Takže, keď sa na ňom pozrieme, ty krivý tam kokot, ty krivý kokot jebnutý, vidíš? No, takže, šho do piče. Takže tu máme nebezpečnú anakondu. A jak ju máme, tak možno, že keď ma kúsne, umrem. Takže za 3, 2, dobre to naznačaš? 2, ale ja sa bojím, 1. Poď, chyť sa mne, ty kokote z prostej. Poď, vidíte, jak útočí? Je útočný. Je útočný, asi ma chce kúsnuť. Asi mi Piču, chyť sa. Však, ale to bol náš kaskadér. Nie! Je ten kokot! To vypni, ne? Kokos, obecne, spoj na ňo. Opa. Yes! A čo som tatko, ty kokos? A bude hrať s pavúkom a že... Nebe ti, čo sa... Taký ten adventure z Austrálie, ten čavo, čo tak zahynul. Áno, dobre, počkaj.